Vynálezca zo Šúrian zostrojil prototyp stroja, o ktorom tvrdí, že jeho účinnosť je o 30% vyššia v porovnaní s bežne používanými zariadeniami. Dá sa vraj povedať, že čím viac stroj zaťažujeme, tým viac šetrí energiu. Zariadenie už testovali odborníci a teraz čaká na priemyselné využitie v praxi. Pozeráte sa na kompresor, ktorý vynašiel Pavol Nemeš. Tvrdí, že ho zostrojili tak, že na jeho prevádzku sa využíva menej elektrickej energie ako teraz bežne používané kompresory. Pri všetkých ostatných pohonoch, ktoré dnes fungujú, keď začnete s kompresorom stláčať vzduch, tak ten motor začne ťažšie pracovať. A tento motor naproti tomu vlastne len točí tie závaže a nič iné a naplno využíva tú zotrvačnú silu, ktorá vlastne točí tie závaže. Výsledky tých meraní boli vždy také, že naše zariadenie znižuje spotrebu pri zaťažení rapidne. Nie je to 1, 2, 3%, ale je to v desiatkách percent vo väčšine prípadov. Aby nikto nemohol vyvrátiť ich tvrdenie, na Meteorologickom ústave robili merania certifikovanými prístrojmi. Vynálezca získal aj protokol. Docent Cviklovič bol pri tom. My sme merania dali a tie merania sú presne odmerané v laboratórnych podmienkach a tie merania sú reálne. Meteorologický ústav nám potvrdil, že dokážeme týmto kompresorom ušetriť až 30% energie. Tento prototyp by sa mohol využívať v rôznych zariadeniach v priemyselnej sfére. 10% všetkej energie v priemysle ide na pohon kompresorov, čiže už tam je enormná úspora energie, ale my už máme pripravené aj čerpadlo s takýmto pohonom a máme pripravený aj pohon pre rotačné stroje. Čiže v podstate v celom priemysle je možné využívať tento efekt. Zariadenie vyskúšali aj v bratislavskej firme, ktorá sa zaoberá chladiarenskou technikou a majú tam aj duálne vzdelávanie. V našej chladiarenskej praxi sme zvyknutí, že záťažou nám stúpa spotreba elektrickej energie a tu nám máme príklad toho, že niekde je záťaž dobrá na to, aby sa elektrická energia znižovala. Vyzerá to dosť zaujímavo a som z toho celkom nadšený, že niečo takéto nové mohli niečo vymyslieť. Ruslana Kurilcová, televízia JOJ.